Dobri deň, milí žiaci. Ja som Jan Sabo, učiteľom biológie na základnej škole Maršal Tito Padine. Dnes sa budeme rozprávať o živote v ekosystéme látky pre 6. ročník základnej školy. Čo si to zopakujeme, čo sa dnes naučíme? Zopakujeme si základné pojmy, akože sú životné prostredie, populácia, ekosystém, biotop, biocenóza a biosféra. Taktiež si zopakujeme látku z 5. ročníka, to sú úrovne organizácie živého sveta. To si myslím zopakujem, aby ste mohli sledovať látku, ktorú sa učíme v 6. ročníku. Taktiež budeme sa učiť o vzťahami medzi jedinkami rovnakej populácie, o abiotických a biotických ekologických faktoroch. Potom, ako sme podelili členov biocenózy podľa spôsobu výžive, o potravových vzťahoch v ekosystéme, ako aj o spôsobu adaptácie, alebo spôsobov adaptáciou organizmov životu na pevnine a životu vo vode. Čo by to bolo životné prostredie? Životné prostredie alebo životné okolie je osídlená časť zemského priestoru, v ktorom všetky živé bytosti môžu prežiť. Teraz tak vidíme, o akom životnom prostredí je reč. Tu na obrázku máme jedného krta, jedného medvedíka, jedného mravca a jednu dažďovku zemnú. Vy mi poviete, o akom životnom prostredí je reč. Ja vám len potvrdím, či ste správne pravili alebo nie. Tak vidíme. Prvo, ako sa tento krt prispôsobil životu pod zemou. Ten krt vidíme, že prakticky nemá oči, znamená má zakrpatené oči. Prečo nemá? A logicky žije pod zemou, oči sú mu nepotrebné. Ale čo mu je potrebné, aby mohol žiť pod zemou? Má dlhé pazúriky, ktorými robí chodbičky pod zemou. Vidíme, že má početné fúzy na tele, ďakujúc ktorým môže, ktorým cíti vôňu, čiže čuch. Ďalej môžeme vidieť, že aj farba tela mu je prispôsobená prostrediu, ktorom žije. Medvedík taktiež žije pod zemou. To je jeden hmyz, ktorý má predné nohy tvare lopatiek, aby mohol robiť chodbičky pod zemou. Mravce žijú áno aj pod zemou, ale sa prispôsobia životu nadzemnom životu. Ako sa to oni adaptírali, čiže prispôsobili tomuto životu. Takže majú silné svaly, ďakujúc ktorým môžu zodvihnúť predmet, ktorý je ťažší od nich až 50, môžu zodvihnúť predmet, ktorý je ťažší od nich 50 krát. Sú to veľmi silné organizmy. A máme aj jednu dažďovku zemnú, ktorá sa ako prispôsobila životu pod zemou, takže má slizké telo, ďakujúc ktorému, keď robí chodbičky, sa nezraní. Slizké telo jej pomáha, aby ľahšie dýchala, nemala dýchať cez kožu. Dobre. Ktoré by toto bolo životné prostredie? Otázky je vzdušné životné prostredie. Ako sa tento vták, jastrab, prispôsobil tomu životnému prostrediu? Takže má krídla pre letenie. Jeho kosti sú duté, čo umožňuje, aby mal menšiu hmotnosť tela, aby bol ľahší. V zobáku tento vtáčik nemá zuby. Prečo nemá zuby? A logicky, aby bol ľahší. Taktiež kosti sú mu duté, ďakujú ktorým sa mu zmenšuje hmotnosť tela. Tento vták ako dýcha? Dýcha pľúcami. Ale čo je zaujímavé, okrem pľúc, on má ešte aj 5 pári vzdušných vákov, ktoré utýkajú na to, aby taktiež mu hmotnosť tela bola oveľa menšia a aj ľahšie mohol letieť. Aké je toto životné prostredie? Otázky je, poviete mi? Áno, otázky je vodné životné prostredie. Ktoré to organizmy môžu žiť vo vodnom prostredí? Tu máme jedného kapra a inak vidíme, ako sa on prispôsobil životu vo vode. Kapor
má na tele šupiny, slizké šupiny, ďakujúc ktorým ľahšie sa pohybuje cez tú vodu. Telo mu je tvaru také bočné sploštené telo, to by sme vraveli ešte aj hydrodynamické telo, ďakujúc ktorým taktiež ľahšie pláva cez vodu. Ústroj pre dýchanie je žiabre, sú žiabre. Tak? Tento organizmus pre plávanie využíva plutvy. Má pár plutvy, je to párne a nepárne plutvy. Na obrázku, v tom tam ľavom obrázku, je otázky jeden organizmu, ktorý žije v sladkých vodách. Na druhom obrázku mám jedného organizma, ktorý žije v slaných vodách. V otázky je žralok. A porozmýšľate o tom, ako sa žaba prispôsobila životu a kde ona žije. Viete všetci istotne, že žaba môže žiť aj v jednom, aj v druhom prostredí. No a za domácu porozmýšľate, ako sa ona adaptovala na život aj vo vode, aj na pevnine. Tak si zopakujem, teda rozlišujeme suchozemské a vodné životné prostredie. Suchozemské sme podelili na vzdušné, vôdne aj podzemné. Rozprávame sa o niektorých organizmách, ktoré žijú aj vo vzdušnom, aj pôdnom, aj podzemnom. Aj trocha sme si spomenuli, ako sa to oni adaptovali, čiže prispôsobili tomu životu. Vodné životné prostredie delíme na sladké vody a slané vody. Látka, ktorú ste sa učili v 5. ročníku, sú úrovne organizácie živého sveta. Vy ste spomínali, že základnou časťou každej živej bytosti je bunk. Súbor buniek činí niečo väčšie a to je tkanív. Súbor tkanív činí ústroj, súbor ústrojov ústrojenstvo a všetky tie ústrojenstva činia organizmus. To je látka, ktorú ste sa učili v 5. ročníku. Teraz prejdeme na niečo, čo sa budeme učiť v 6. ročníku a to sú, že súbor organizmov jedného istého druhu, ktoré sa medzi sebou rozmnožujú, poviazané sú rozmnožovacími vzťahami, činia populáciu. Súbor populáciou, ktoré žijú na jednom istom stanovišti, čiže biotope, činia biocenózu, alebo životné spoločenstvo. Súbor tých biocenózov, všetky nám biocenózov, činí ekosystém, a viac ekosystémov, podobných ekosystémov činí biom a všetky biómy na našej planéte činia sféru života alebo biosféru. V nasledovných ročníkach, znamená v 7. ročníku, budete sa učiť, že je to niečo aj, čo je ešte, ak povieme, z čoho je zostavená aj bunka a to sú molekuly a atómy. Čo by to bol ekosystém? Ekosystém je jeden celok, jeden nerozlučný celok živej a neživej prírody. Ako sa ešte nazýva živá príroda, čiže životné spoločenstvo, nazývame ešte aj biocenóza, nazýva sa ešte aj biocenóza a neživá príroda nazýva sa biotop. Jedna zo základných vlastností každého ekosystému je výmena látok a energie medzi biotopom a biocenózom. Sú to dva celky, ktoré sa nemôžu odvojiť, ako čo sme vraveli. Myslia by spolu. Tu na obrázku máme príklad jedného lesného ekosystéma. Čo by v tom lesnom ekosystéme bola biocenóza? Biocenózou je, vraveli sme, životné spoločenstvo. Znamená, je to súbor organizmov, ako čo sú rastliny, živočíchy, huby, mikroorganizmy, ktoré žijú na jednom istom stanovišti. Čo by tu bolo biotopom? Biotopom by bolo, bolo všetko, čo je potrebné pre život. A to je znamená kyslík, tak, voda, pôda a tak ďalej. Znamená, vrali sme dva základné celky každého ekosystému, sú dva základné elementy každého ekosystému, sú biotop a biocenóza. Tie dva celky nemôžeme odvojiť. V samom ekosystéme máme tri kategórie vzťahov medzi jeho základnými časťami, medzi tým biotopom a biocenózou. Je to akcie máme, reakcie aj koakcie. Čo sú to akcie? Akcie sú plivy biotopa na biocenózu, na pliv neživej prírody na živé bytosti, to sú akcie.
Reakcie opačne, znamená vplyv biocenózy na biotop, čiže vplyv živých bytostí na neživú prírodu. A máme aj koakcie, to by bolo vzájomné vplyvy medzi organizmami. Vrali sme, čo je to biotop, znamená, ešte raz, ak si zopakujeme, znamená, biotop je v tvári neživá príroda. Je to priestor, ktorý činia rôzne tvary neživej hmoty, ako čo je recimo rôzne organické a anorganické látky, ale aj klimatické vlastnosti, čiže klimatické faktory, ktoré sú potrebné pre život, ako čo je napríklad teplota, zrážky, rýchlosť vietra a tak ďalej. Biocenóza, tu máme biocenózu na obrázku predstavenú, biocenózu jedného močiara. Na biocenóza alebo životné spoločenstvo, by to bol súbor všetkých týchto organizmov, rozličných druhov, ktoré žijú na tom istom stanovišti alebo biotope. Ktoré by to boli organizmy, vrali sme, mohli by byť huby, znamená rozličné druhy hubov, mikroorganizmy, rastliny, živočíchy a tak ďalej. Ako sme podelili členov biocenózy na základe spôsobu výžive? Rozlišujeme výrobcov, čiže producentov. Čo sú to výrobcovia alebo producenti? To sú autotrofné organizmy, ktoré sú schopné vykonávať dej fotosyntézy, čiže ktoré môžu samé sebe vytvoriť potravu. Ktoré sú to živé bytosti, ktoré konajú dej fotosyntézy? Učili ste sa v prvom polročí. To sú otázky na rastliny, riasy, modrozelené baktérie, červené očko, zelené a tak ďalej. Fitoplankton ešte napríklad som nespomenul. Áno. Dnes by sme si tento deň mohli aj zaznamenať, 21. márec, ak sa spamätáme na to, bude sa v 8. ročníku taktiež to učiť. Znamená, dnes je Svetový deň ochrany lesu. 21. márec, ak si aj spamätáme sa aj na to. Znamená, lesy musíme si merkovať, uschovávať. A prečo si musíme uschovávať lesy? Lebo vyrábajú nám kyslík cez dej fotosyntézy, tak a kyslík dýchame všetci. Všetky živé bytosti dýchajú kyslík. Okrem výrobcov máme tu aj spotrebiteľov alebo konzumentov. To sú heterotrofné organizmy, ktoré vo výžive používajú hotové organické látky. Sem zaraďujem na živočíchy, niektoré druhy parazitických rastlín, niektoré parazitické živočíchy, mikroorganizmy a huby. Do spotrebiteľov, čiže konzumentov, ich môžeme podeliť na základe toho, ako sa stravujú. Máme bylinožravce, ktorú potravu používajú výživu, je to bylinožravce. Máme všežravce aj mäsožravce. To byli žrnožravcov, to viete istotne, všetci ste sa učili na nižších ročníkach. Zaraďujeme napríklad kozu, tak zajaca, žirafu, primáka a tak ďalej. Všežravce sa zaraďujeme aj človeka, tak do všežravcov patrí aj medveď, ošípaná divá svinia. A do mäsožravcov, áno, by sme mohli zaradiť to, čo máme v domácnosti, psa, mačku, krokodíla a tak ďalej. Rozkladače, čiže dekompozítory, skupina organizmov, ktoré organické látky rozkladajú na tie pôvodné, na tie anorganické látky, čiže na nerastné soli alebo minerálne soli. Sem patria huby rúchovky, a tu mám jednu jedovatú hubu muchotrávku, a baktérie. Všetci členovia biocenózy sú medzi sebou spätí, poviazaní. A cez čo sa poviazaní? Cez potravový reťazec. Čo by to bol potravový reťazec? Potravový reťazec predstavuje ústvary prenášanie látok medzi výrobcami, spotrebiteľiami a rozkladačami. Tu na obrázku máme jeden potravový reťazec. Na výrobca v tom potravovom reťazci bola tráva. Tou trávou sa stravuje jeden koník. Koník by bol spotrebiteľom prvého stupňa. Kto sú spotrebiteľia prvého stupňa? Organizmy, ktoré sú bylinožravce. Spotrebiteľom prvého stupňa sa stravuje spotrebiteľ druhého stupňa, to by bola nejaká žabka. Žabkou sa stravuje spotrebiteľ tretieho stupňa, tu by bol nejaký had. A na konci potravový reťazec sa končí s finálnym spotrebiteľom, tu by bol nejaký jastreb. A keď jastreb na konci zahynie,
potravový reťaz znamená sa zakončí s rozkladačami, ktorého rozkladali tie organické látky na pôvodné anorganické látky. A tak do kruhu. Znamená, ten potravový reťazec sa koná stále v prírode. Teraz si zadáme jednu úlohu. Máte odriadiť, znamená, do ktorej skupiny podľa výživy zaraďujeme daté organizmy. Tráva, áno, tráva by bola, tak sa páči, poviete mi, áno, tráva by bola výrobcami, znamená, výrobcovia sú organizmy, ktoré vytvárajú samé sebe potravu, autotrofný organizm. Tak. Koník by bol spotrebiteľom prvého stupňa. Prečo spotrebiteľ prvého stupňa? Lebo sú otázky bylinožravci. Žaba, spotrebiteľ druhého stupňa. Had, spotrebiteľ tretieho stupňa. A bocian, finálny spotrebiteľ štvrtého stupňa. Na konci ten potravový reťazec by sa zakončil s rozkladačami. Taktiež potravové reťazce máme nielen v suchozemskom životnom prostredí, ale aj vo vodnom životnom prostredí. Zadáme si jednu úlohu pre cvičenie. Ak vieme, že sú blchy hmyzom, ktoré parazitujú na tele človeka, tele mačiek, psov a druhých teplokrvných živočíchov, vieme, že sa iba dospelé jedinke stravujú krvou svojho hostia. Ak sa blcha stravuje krvou koňa, ona bude potom potravom reťazci. Či bude výrobcom, či bude spotrebiteľom prvého stupňa, spotrebiteľom druhého stupňa, alebo spotrebiteľom tretieho stupňa. Ak ste vraveli spotrebiteľom druhého stupňa, áno, správne ste vraveli. Prečo spotrebiteľom druhého stupňa? Prečo nie je spotrebiteľom prvého stupňa? Lebo spotrebitelia prvého stupňa sú bylinožravci a spotrebitelia druhého stupňa sa organizmy, ktoré sa stravujú mesom. Presne táto blcha krvou svojho hostiteľa. Ďalej, taktiež sme sa učili ekologické faktory. Do akých ekologických faktorov zaraďujeme vzťah blchy a človek? Tak si za chvíľu odpovieme na otázku trocha pozdejšie, tak si prv zopakujeme tie ekologické faktory. Čo sú to ekologické faktory? To sú nejaké činitele vonkajšieho prostredia, ktoré určujú podmienky života na stanovišti. Rozlišujeme dva druhy ekologických faktorov. Máme abiotické faktory aj biotické faktory. Jeden dnes, tak poviem tak, biotický faktor, ktorý sa vydvája, je antropogénny faktor, čiže to je vplyv človeka. Čo sú to abiotické faktory? Abiotické faktory predstavujú vplyv neživej prírody na živé bytosti, to sú abiotické faktory. Do biotických faktorov zaraďujeme vplyv živej prírody, čiže živých bytostí na neživú prírodu. Taktiež do biotických faktorov zaraďujeme aj vzťahy medzi živými bytostiami, ako sú tie potravové vzťahy, ktoré sme spomínali, alebo môžu byť aj, recimo, opeľovanie taktiež, symbióza, spomenieme hneď, čo je to symbióza na jednom príklade, parazitizmus, potravové vzťahy sme vraveli, áno, všetko to patrí do biotických faktorov. Do biotických faktorov zaraďujeme aj vplyv živých bytostí na neživú prírodu. Ako to slnečné žiarenie, čiže slnečné svetlo, utýka na živé bytosti? Ono predovšetkým utýka na rýchlosť konania deja fotosyntézy. Ako to recimo napríklad vietor utýka na živé bytosti. Vietor, napríklad tu máme na obrázku jednu rastlinu a to je púpava. Semená tejto púpavy sa roznášajú pomocou vietra. Vietor v niektorých krajach utýka aj na výhľad samej rastliny. Vietor, kde sú v oblastiach, kde sú silné vietry. Niektoré rastliny sa prispôsobili tým silným vietrom, takže konáre majú tvar vlajky. Prečo majú taký tvar? Aby, ak dúcha silný vietor, aby tá rastlina sa nezlomila. Ako to teplota utýka na živé bytosti? Na obrázkach máme. Na ľavom obrázku sa nachádza jedna polárna líška a na pravom obrázku jedna púšťová líška. Vidíme, že tá polárna líška má malé ušnice.
Prečo má také malé ušnice? Lebo v tých oblastiach, kde ona žije, je veľmi chladno, aby jej tie uši nezamrzli. Taktiež vidíme, že má farbu tela, takú, farbu srsti takú bielu. Prečo bielu? Aby ju ťažšie spozoroval nepriateľ. Dobrý to je príklad adaptácie na to životné prostredie. Taktiež má aj mnoho tukového tkaniva, to je dobrý izolátor od tých nízkych teplotov. Vidíme, že táto púšťová líška má mnoho väčšie uši než tá polárna líška. Prečo má také veľké uši? Aby sa, keď je veľmi teplo, aby sa mohla rozkládať. Vidíme, že oveľa chudne, oveľa má menej tukového tkaniva, chudá je, tak prečo má menej tukového tkaniva? Lebo žije v teplých oblastiach. Taktiež farba tela, znamená, vidíme, že má farbu srsti takú hnedú, ako čo je farba pieska. Ešte príklady niektoré, teraz prejdem na príklady biotických faktorov. Tu na obrázku máme vzťah medzi dvoma živými bytostiami, otázky je roháč, jeden hmyz. O čom sa oni, čo tieto, tento hmyz robí na obrázku? To sa dva samčeky, ktoré bojujú o samičku. Ďalej, symbióza. Pozrieme si na jednom krátkom videu, čo je to symbióza. Symbióza je v tvári spoločenstvo dvoch organizmov, v ktorom oba organizmy majú korisť z toho spoločenstva. Aj opeľovanie, áno, viete, že máme rôznych hmyz, ktorý opeľuje rastliny, to je isto príklad vplyva živých bytostí na živé bytosti, čiže to sú príklady za biotické faktory. Teraz si pozrieme film, ktorý nám ilustruje príklad vplyvu na biotických faktorov, čiže ako živá bytosť, otázky je rak pustovnícky, spolupracuje s morskou sásankou. Rak pustovnícky si na svoje telo, on sa prvo zišiel do prázdnej ulice slimáka a potom si na jeho telo natiahol morskú sásanku. Akú tu majú korisť oba členovia v tomto spoločenstve? Rak pustovnícky dostáva jemu morská sásanka ho chráni od nepriateľov. A akú má korisť morská sásanka od toho raka? Všetky zvyšky potravy, ktorými sa on stravuje, ona ich dostáva. Ďalej sa porozprávame o trofickej pyramíde alebo potravovej pyramíde. Čo je to trofická pyramída? Trofická pyramída je grafický príkaz, grafické predstavenie jedného potravového reťazca, v ktorom môžeme vidieť početnosť jedincov v potravovom reťazci. V tejto potravovej trofickej pyramíde, ktorá je tu predstavená, môžeme vidieť, že najväčšiu biomasu, čiže najväčšiu početnosť jedincov v tom reťazci majú rastliny, čiže výrobcovia. Vidíme, že na druhej časti sa nachádzajú spotrebitelia prvého stupňa, ďalej idú spotrebitelia tretieho stupňa, a odtiaľ to môžeme vidieť, že najmenej máme tých finálnych spotrebiteľov. Teraz si zadáme jednu úlohu pre cvičenie, precvičíme ju spolu. Odpoveď na požiadavku. Na grafiku je predstavená početnosť členov jedného potravového reťazca. A máme tu jeden grafikon. Na prázdne čiary napíš odpovedajúce slova. A poviažeme troška biológiu s matematikou. Máte odriadiť, znamená, kto má tú najväčšiu biomasu a kto by bol organizmus s najmenšou biomasou. Poviažeme. A tak vidíme, správne odpovede sú áno, po D, výrobcovia, oni majú najväčšiu biomasu a s menšou biomasou zmerali sú spotrebitelia prvého stupňa, na následovný grafik po C, potom ďalej pod A spotrebitelia druhého stupňa a na konci finálny spotrebiteľ, ktorý má najmenšiu biomasu. Nasledná úloha pre cvičenie je nasledná. Na hodine biológie žiaci dostali za úlohu, aby do školy doniesli zem, vodu, kamene, machorasty, lišajníky, huby,
ulití slimákov, papradzio rastie a tak ďalej. Na tento spôsob oni mali za úlohu prichystať populáciu, biocenózu, biosféru, ekosystém alebo biot. Znamená, tak vám troška pomôžem, oni mali doniesť niečo, čo patrí do biotopa a niečo, čo patrí do biocenózy. Ak ste dali ako správna odpoveď, že je to ekosystém, áno. Teraz si zopakujeme, ktoré úrovne organizácie živého sveta sú predstavené na obrázku. Pod A máme tu, vidíme jeden les, pod B vidíme jednu živú bytosť. No a pod A toto by bolo jeden ekosystém, vidíme, že tu je to aj biotop, neživá príroda, aj životné spoločenstvo. Pod B otázky by bol jedinka alebo organizmus. Ďalej najmä nasledovné obrázky. Po C vidíme, že tu máme planétu Zem. Po D súbor jedinkov jedného istého druhu. Aj pod E vidíme, že máme tu rozličné druhy, znamená súbor druhov rozličných jedinkov. Ak ste vrali, že po C biosféra, áno, máte pravdu. Po D otázky je populácia a pod E to je biocenóza alebo životné spoločenstvo. Nakoniec by sme si zopakovali o tom, čo je to populácia. Čo je to populácia? Populácia je v tvári skupina jedincov toho istého druhu, ktoré žijú na istom stanovišti a ktoré sú medzi sebou poviazané rozmnožovacími vzťahami. Prečo je dôležité, aby sa oni medzi sebou mohli rozmnožovať? Preto, aby sa zabezpečil zachovanie, čiže existencia druhu. Vidíme, že tu máme populáciu zebrov, populáciu púpavov a aj populáciu netopierov. Prečo napríklad zebra aj púpava nemôžu byť istá populácia? Lebo to sú rozličné druhy, tak znamená. Ak si spomeniem niektoré vlastnosti populácie. Jedna z vlastností populácie je početnosť populácie. Čo je to početnosť? Celkový počet jedincov toho istého druhu na určitom priestore. A ona v tvári aj predstavuje biomasu populácie. Zadáme si teraz jednu úlohu, ktorú urobíte doma. Na konci minulého roka populácia pásavky zemiakovej v jednej záhrady vynášala 15 jedinkov. Tohto roku sa skrze natalitétu početnosť 6-krát zväčšila vzhľadom na početnosť pásavky zemiakovej minulého roku. Medzitým veľmi rýchlo posle toho zmenšilo sa množstvo potravy, takže prišlo k emigrácii jedinkov. Pojam emigrácii, ako aj pojam imigrácii, ste sa učili na zemepise, takže zopakujete si to. Ak emigrovala tretina jedinkov, aká je terajšia početnosť populácie pásavky zemiakovej? Vážení žiaci, ďakujem za pozornosť. Mám nádej, že vám bolo všetko jasné, čo sme dnes robili. Nasledovnú hodinu si ešte zopakujeme, čo sme robili dnes. Spravíme domácu úlohu spolu a vidíme sa o týždeň. Ďakujem za pozornosť.